momentálne idem k doktorke na kontrolu. Mal som dlhší čas uvažovať nad tým, ako ďalej, čo sa týka aj môjho profilu, nejakých záujmov. Skúšal som aj rozmýšľať nad nejakými elektronickými projektami, ale tam mi bolo fakt veľa času, roboty, vzdelávania, roky. Tak som sa rozhodol to, čo ma baví a naplňa, ako doteraz, aj to môj profil. A chcel by som ísť tým smerom, čiže budem ďalej pokračovať, ako náhle budem zdravý. Uvidím ešte dneska, jak to od doktorky dopadne. A tiež by som chcel povedať, že ľudia, robte to, čo vás baví, v ktorom sa cítite dobre a čo vám môže priniesť aj finančný osoch do budúcna, aby ste sa mohli stať finančne nezávislí.